Dobrý deň, vážení priatelia, vítam vás na VIP. Tak včera napriek ubohej ponuke sme krásne uhadli FL Cup v Anglicku, tak Hull ako aj Leeds. Tie góly tam napadali, takže sme sa správne naladili na víkend, keď nám už začína anglická Premier League a pripomínam, že to je moja najobľúbenejšia. Je to liga, ktorú zbožňujem a veľmi sa na ňu teším, takže cez víkend sa do nej pustíme. No a ešte predtým ale sa dnes zahrajeme a pripravíme na víkend tipmi z Európskej ligy a z konferenčnej ligy. Zodpovedne som tam vybral zo pár zápasov a verím tomu, že budeme úspešní. No a ak by náhodou nejaký ušiel, tak nezabudnite, my to tipujeme dobre. Len oni to špatne hrajú. Tak asi toľko na úvod. No a pokiaľ ide o ten včerajšok, tam ten Fehervar, keď prehrával, mal veľký tlak, bohužiaľ ten gól nedal. No a takisto Real Atalanta, kto ten zápas pozeral, viete, že tretí gól tam bol na spadnutie. Takisto. No a tí, ktorí možno ste není spokojní, že po jednom góle zase ušlo, treba si uvedomiť, alebo teda povedal by som tak, tí, čo to chcú hrať na istotu, tak mám fanúšikov, čo to zahrali, keď je obidvaja gól a 3 a vac, tak dajú si to jednoducho na 1,5 a veľakrát a často im to vychádza a vyhrávajú, no len tam je potom už menší kurz a musí sa to dať za viac peňazí. Treba si uvedomiť jednu vec, každý deň tu dávam 3, 4, 5 až 10 zápasov, do mesiaca to máte 250 alebo okolo 250 typov. Jasné, že sa stáva, že aj ujde nejaký zápas, keby mi to všetko vyšlo, tak to by som bol génius a génius som není. Ale nikto nech mi nehovorí, že tie tipy, ktoré dávam, sa nepribližujú realite. Sú vysoko reálne a kto ma sledujete, vidíte, že jeden povestný gól nám väčšinou chýba, keď nám ujde tiket. No a tam už musí sa zapojiť do toho aj šťastie. Bez šťastia sa to nedá. Takže toľko, priatelia, na úvod. No a z dnešnej ponuky som vybral 5 zápasov do tej základnej skupiny, ktorým tak najviac verím. No a potom som tam ešte pridal 2, pokiaľ by sa vám z prvej skupiny niečo nepáčilo, aby ste si zamenili s niektorým z tých 2 zápasov. Takže poďme na to. Borak Banja Luka, Klaksvík, Európska liga. Klaksvík, sledujem už dlhšie. Môj tip je, že Klaksvík dá gól. Takže Klaksvík 0,5 plus. Ďalej tam máme z konferenčnej ligy Legiu Bromby. V prvom zápase tam góly napadali, obidve mužstvá hrali vysoko aktívne, veľa strel na branu, veľa šancí, veľa rohov. Môj tip je, že obaja dajú gól, nakoľko Bromby doháňa jednogólové manko. Potom tam máme Papos, CSKA Sofia. Papos v prvom zápase bol výrazne lepší, prestrieľal supera, no napriek tomu nepopadalo mu to tam, ale verím tomu, že v tomto dnešnom zápase odvetnom mu to tam napadá a môj tip je, že Papos dá 2 góly, to znamená Papos 1,5 plus. Ďalej tam máme Gent Silkeborg. Silkeborg sledujem už dlhšie, dokáže aj silným mužstvám dať gól a patrí medzi popredné dánske mužstva. Je to konferenčná liga, pripomínam, no a môj tip je, že Silkeborg dá gól, to znamená 0,5 plus na Silkeborg. No a potom tam máme Puskás Ararat. No, v prvom zápase napriek tomu, že Puskás vyhral, Ararat bol výrazne lepší, prestrieľal supera, veľa striel na branu, veľa rohov, bol aktívnejší a myslím si, že Ararat v tom dnešnom zápase Puskásu 1 gól dá, to znamená môj tip, Ararat dá gól. No a v tej náhradnej zostave, pokiaľ by sa vám z tohto niečo nepáčilo, si môžete doplniť Lugano Partizan, tam by som dal Partizan da gól a Slask Vroclav Stengalen, tam by som skúsil 2,5 plus, to znamená 3 góly v zápase padnú. Takže toto je tá dnešná moja ponuka. Znovu pripomínam, dávam viacej zápasov preto, keď chce niekto sa len baviť za pár korún, tak nepomôže mu 1-2 zápasy a neurobi ten kurz, aby získal nejaké love. Takže treba si z tohto vybrať niečo, čo sa vám nepáči. Vyhoďte, prípadne môžete hrať tie moje tipy. Vidíte, že keď hrám obaja gól, tak väčšinou ujde len tak, že jedno z mužstiev
nedá ten gól a keď hrám 2,5 plus, tak zase jeden gól chýba. Takže môžete si to zahrať obaja gól a 2,5 si zmente na 1,5 plus a tam už je vysoká pravdepodobnosť úspechu. Mnohí to tak hrajú a sú úspešní. Tak asi toľko, priatelia, k tej dnešnej ponuke. Zodpovedne to vybraté pripomínam, takže verím tomu, že budeme úspešní a že sa dobre naladíme na víkend. Ten víkend je veľmi dobrý, začínajú tam ďalšie ligy, španielská, talianská, ale hlavne anglická. Už som spomínal, moja najobľúbenejšia. Zbožňujem tú ligu a veľmi sa teším. A verte tomu, že niečo trhneme. Takže, priatelia, prajem pekný deň, veľa zdravia a držme si palce, ideme do nich, my nepovolíme. Majte sa krásne.